Babylon je vlastne mestom z Biblie, ktoré bolo založené po potope a chceli ľudia v tomto meste postaviť väžu vyššiu, ktorá siaha až k Bohu a chceli ho tým vlastne vyvýšiť nad neho. Mne sa vlastne páčilo, že v tomto období vlastne vzniklo aj prvé písmo babylonské, tie krásne hieroglyfy, ktoré teraz aj ťažko môžeme odhadnúť, o čom sú, nevieme už prečítať, čo tam vlastne je v tom písmu. Ja som sa nechala inšpirovať týmto Babylonom a zo starých hrdzavých klinčekov som poskladala vlastné písmo klínové, babylonské, kde som zašifrovala všelijaké svoje vlastné odkazy. Zahajujemy wystawę pani Adriany Rode-Kabele, a poprosim, jeż oddam słowo umówczyni, tak poprosim zastupkyniu predsedy Polskiego Klubu, pani Małgorzatę Wojcieszyńską. A ja Was witam w mene Polskiego Klubu serdecznie. Polski klub, tak jak wspomniał pan riaditeľ Andrzej Jarodziński, pan riaditeľ Polskiego Instytutu, už 4. ročník organizuje podujatie pod názvom Umenie z našich radov, ktorým sa snažíme prezentovať polskú menšinu, ktorá tvorí, žije na Slovensku alebo niekde na blízku. Tento rok tejto akcii je hlavnou hrdinkou Adriana Rode-Kabele a ja si myslím, že si zaslúži potlesk už teraz. Je tam, ja by som povedala, rôzne odkazy na môj život, v ktorých som prežila vlastné skúsenosti a zážitky životné, ale taktiež aj zážitky ľudí, ktorých stretávam a ktorí mi rozprávajú vlastné príbehy. Príbehy sú zapísané jak tým písmom, ale aj obrázkami, ako piktogramatickými záznamami. Z tých klíčekov sa dá krásne poskladať nejaký tvar, domček alebo človečík a dá sa s tým nádherne kresliť. Ja som vlastne vychádzala z toho, čo sa dá z tohto jedného klíčeka, z toho jedného I vyrobiť. A nechať ten odkaz ďalej ďalším ľuďom. A je to také aj čitateľná poloha v tom je, alebo aj nečitateľná. Čiže nechám to otvorené a ľudia si môžu domýšľať tie príbehy, ktoré sú tam schované. Treba sa v tom nájdu. Vlastne je českej národnosti. Vyrastala som v Bratislave, kde som sa aj narodila, takže som Slovenka. A
babičku som mala ruskú a zobrala som si Nemca, s ktorým mám dieťa slovensko-nemecké, takže tá krv vo mne prúdi skutočne poľsko, rusko, slovenská a česká. La la la, je le vous dirai, la la la, je le vous dirai, la la la, je le vous dirai, il est un homme malheureux, il est sans forme et jaloux, il n'est pas jaloux sans cause, mais il est cocu du tout. Et la la la, je le vous dirai, la la la, je le vous dirai, la la la, je le vous dirai. Strašné to je v našom dome, žiarli sused ubohý, šípy, že mu nasadila žienka milá parovi. Je la la la, je to tak, nikdy necigánim, la la la, na čo lúhať mám, je la la la, poviem to len.